Fia, neprehnala si to trošku? Každému vlastný. Inak som čítal, že ľudia, čo sa nechcú deliť o jedlo, majú sklon k narcizmu. Naozaj? Fakt? Tiež si čítal. Ty, že na mňa útočíš, to len potvrdzuješ. Film má 6 hodín? To bolo k menu. Aha. Máš to, že? Čo? Svoje dni. Hovorila si, že každý máme vlastné, ale ja som svoje nedostal. Pardon. A na čo znemalím? Vidíš? Čo si nepovedal skôr? Pardon, prosím vás, prepáčte ešte chvíľku. Ďakujem. Pardon, pardon. Omáčku zober dvojitú. Akú? Syrovú!